Štrnganie kľúčov, protesty, ulice plné pokrikujúcich ľudí s transparentmi v rukách, aj o tom bol 17. november 1989, ktorý v histórii našej krajiny zanechal trvalú a nezmazateľnú stopu. Nežnú revolúciu vyvolala práve verejnosť, nespokojná s vtedajším stavom spoločnosti a vládnucim režimom. Dopad novembrového prevratu si Slovensko pripomína každoročne, inak tomu nebolo ani v Partizánskom. V sále Panoramatického kina sa 15. novembra stretli pamätníci novembrových udalostí z roku 1989, poslankyňa Národnej rady Lucia Žitňanská, režisér Jozef Krasula, kňaz a lekár Štefan Paľuch a niekdajší správca farnosti v Partizánskom monsignor Vladimír Farkaš. Spolu s prítomným publikom a moderátorom podujatia Erichom Kadnárom si zaspomínali na význam 17. novembra pre slovenské dejiny. Zmysel tejto historickej udalosti však mladšia generácia chápe len šťastí, a to aj v diskusii zarezonovalo ako aktuálny a žiaľ smutný fakt. Spomienku na udalosti roku 1989 si Partizánske spojilo so slávnostným odhalením pamätnej tabule obetiam totalitných režimov pred kostolom Božského srdca Ježišovho. Iniciátormi tejto myšlienky boli organizátori spomienkového podujatia, poslanci mestského zastupiteľstva Tomáš Merašický a Ľubomír Fixel z občianskeho združenia Partizánske má naviac.